O tom, že v Ružinove žije veľa talentovaných detí, nemôže byť pochyb. Dokázala to aj posledná súťaž, ktorá bola zameraná na hľadanie toho najlepšieho z najlepších. Dnes už Ružinov má svoj talent. Rozhodla o ňom porota odborníkov v súťaži Ružinovský idol. To dievčatko, čo hralo na tie husle, to bolo úžasné. To bol normálne profi. Potom tí dvaja tanečníci, latinskoamerické tance, úžasné. A veľmi sa mi páčili aj tie dve dievčatá, čo spievali. Záleží od toho, aký prejav má to dieťa, ako sa ukáže, či sa usmeje, či zaujme diváka, či zaujme porotu. Tretí ročník súťaže neobyšli nepríjemnosti. Spokojný som veľmi. Škoda, že teda nám ochoreli účinkujúci, ochorela nám aj jedna z tých speváckých hviezd, takže iba toto z organizačného hľadiska to trošku pokazilo. Do súťaže sa zapojilo 8 ružinovských základných škôl, súťažilo sa v 2 kategóriách. Deti predviedli celkovo 10 samostatných čísel, dominovali hudobné a tanečné. Základ je nebáť sa, že vidím na pódiu a ľudia vidia, že sa bojím, tak to je zle ako. Treba sa usmievať. Mňa zaujali najviac tí dvaja súrodenci, tí latinári, to bolo fakt, že výborné číslo. Tancovali sme spoločenské tance latinskoamerické a ja som spokojný. Tiež som spokojná so svojím umiestnením. Súrodenci sa venujú latinskoamerickému tancu 2 roky. Ako svorne tvrdia, iného tanečného partnera po svojom boku si nevedia predstaviť. Spoločne trénujú a chodia aj do rovnakej základnej školy na Mierovú ulicu. S tancom sa chcú časom prebojovať až do najvyššej kategórie. V našom čísle boli jive, samba a čača. Porotu si získalo aj spevácké duo. Je to môj život, takže v podstate robím to rada. A prečo vo dvojke? Pretože sa mi s ňou strašne dobre spieva a sme najlepšie priateľky. Tá pesnička je známa, poznáme ju dobre, takže sme išli na istotu a radi ju spievame. Úspešná bola aj najmladšia súťažiaca prváčka Adelka. Dobré meno robila v základnej škole na Vrútockej ulici. Orientálny tanec sa v jej podaní porote i publiku páčil až natoľko, že si ním vybojovala 2. miesto. Ja som na toto vystúpenie trénovala asi mesiac. Trošku som trému mala, ale zvládla som to. Za sebou máme 3. ročník Ružinovského idolu, no a o rok sa môžu predviesť nové talenty. Každý rok vidíte, že prichádzajú noví a noví súťažiaci. Nie sú to tí istí, že by len prechádzali z ročníka na ročník, ale je ich stále viac a viac.